Jo, ok. Takže tak poď baby, jo. Teraz sedíme, zase rozmýšľame o tom, čo máme robiť zase. Robíme si plány na zajtrajšok. Jo, tak poď sem, ukáž sa, či si tá svetová, ukrčiť to v tebe bije. Ukáž, či sa len nehráš s nami. Tak poď sem, po dole. Ukáž sa ty, sama ako plávaš. Nebudem to ukazovať ja. Musíš mi to dokázať ty, baby, yo. Tak poď, ty to dokážeš. Moje oči sa na teba dívajú. Vidia, že ty si svetová. Tak poď sem, ukáž sa. Ukážem na teba, iná nemá. Keď každý chlap sa na teba len otočí. Pozera sa ti priamo do očí. Najprv sa ti pozera do očí, potom si ťa aj odfotí. No baby, teraz budete si myslieť zase, či ťa nechám, ale ja ti poviem len baby, choď preč odo mňa ďalej. Ja ti hovorím, ja si radšej zapalím, čím tá si upalím. Poviem, ale